Naučím ťa najlepší spôsob kruhového orezávania v CapCute a výsledok, ako to bude na konci vyzerať, uvidíš niekde tuto dole. Na túto ukážku si zvolím minulé video, ktoré bolo na tému ako vytvoriť blur v CapCute, vlastne rozmazané pozadie, link ti dám niekde tuto hore. Zoberiem si vlastne nahrávku z toho CapCutu, čo sa obrazovky týka, a potom vložím seba. Tuto niekde to môžem orezať, pretože mi to netreba mať až také dlhé. Chcem dosiahnuť výsledku, aby toto video, kde som ja, bolo v kruhu tuto dole v rohu, ako si videl na začiatku. Najjednoduchší a najrýchlejší spôsob je ten, že kliknem si na to video, označím si ho, to, ktoré chcem dávať do toho kruhu. V sekcii video na masku a dám kruhovú masku. Následne si zväčším ten kruh a upravím si ho podľa toho, ako potrebujem. No a pokiaľ chcem s tým hýbať, tak prejdem na Basic, zmenším si to alebo prispôsobím si veľkosť a dám si ho tuto dole do rohu. To je tá najrýchlejšia cesta, čo dokážeš spraviť. Avšak vieš to urobiť ešte krajšie. A to tak, že sa vrátiš v sekcii video na masku a keď tu máš vybratý ten kruh, zídeš nižšie a tuto máš také rozmazanie. Keď to vypnem, zväčším, tak vidíš, že je to ostré, tie hrany toho kruhu. Ak to pridám a zväčším, tak vidíš, že je to trošku rozmazané. To je prvý spôsob. Druhý spôsob, ako to môžeš ešte skrášliť, je nasledovný. Keď už máš ten kruh vytvorený a máš umiestnené video tam, kde ho chceš mať, dáš text a napíšeš do políčka veľké O. Následne zídeš tuto a vyberieš si nejakú farbu. Teraz si zvolím takú zelenú. Teraz vidíš, že vlastne ten text je úplne tuto hore a my ho chceme dať medzi tieto dve videá. A to kvôli tomu, že pokiaľ je tuto hore to očko, tak ono je vlastne nad každou jednou vrstvou. To znamená, že ak ho dám tuto, vidíš, mi to prekrýva. Ak ho dám medzi, tak bude nad týmto videom, ale pod tým mojim kruhovým videom. Následne si to očko zväčším na veľkosť, akú potrebujem. Namierim si ho tuto na ten môj kruhový výrez a vlastne vidíš, že spraví mi to zelenú hranu okolo toho kruhu. Keď vidím, že ešte potrebujem to doladiť, tuto mám napríklad menej toho, ako je tuto hore, tak nemusím to ručne posúvať, ale zídem tuto na X-ovú a Y-ovú os a len manuálne naklikám a upravím si to, ako potrebujem. To je ten druhý spôsob, ako to môžeš nejako skrášliť. A teraz môžeš obe spojiť do jedného. Tento text natiahni pozdĺž celého videa, ako to vidíš, aby to bolo s tým kruhovým výrezom stále. Aby sa ti nestalo, že ti to zmizne, alebo napríklad, že kruhový výrez zmizne, ale to očko ešte ostane. Klikneš na ten kruhový výrez, dáš masku a trošku to takto rozmažeš. Teraz keď vidíš, tak mi to vytvorilo takýto pekný efekt, že tá zelená mi jemne presahuje do toho môjho videa. Ak to máš, tak aby si to mal ako jedno video a aby sa ti to nerozbilo, tak označíš ten kruhový výrez a následne aj ten text a stlačíš Alt G. Ak by si to chcel vrátiť, rozobrať to, upraviť alebo niečo, tak stisneš Shift Alt G. Ak by si náhodou nevedel tieto skratky z hlavy, tak klikneš na video pravým a následne sa ti ukáže takáto paleta, v ktorej máš všetky skratky, kombinácie a aká skratka čo znamená. Pokiaľ už máš z toho kruhového výrezu a textu jedno video, tak môžeš s ním ľubovoľne pohybovať kde chceš, môžeš si ho kam chceš umiestniť a môžeš ho naväzbiť na akékoľvek iné video. To by bolo všetko z tejto rýchlej ukážky. Budem ako stále rád, ak zídeš dole pod video, zanecháš tam nejakú spätnú väzbu a vidíme sa pri ďalšom videu.